Vzhľadom na fakt, že mužské súboje o medaily sa hrajú na tri víťazné, streda v Nike Handball Extralíge nepriniesla meno medailistu, za to obaja favoriti v boji o cenné kovy vybojovali mečbal, keď navýšili vedenie v sérii na 2-0. V sérii o bronzové medaily, kde po suverénnom výkone v prvom zápase vyhrávala Považská Bystrica nad Hlohovcom 1-0 na zápasy, to bol v Hlohovci oveľa vyrovnanejší súboj. Hostia sa trhli až v 16. minúte po šnúre 4 gólov na 8-5 a vo vyššom rozlete ich pribrzdilo vylúčenie Bystrického. Sparta však neúnavne bojovala ďalej a 2 minúty pred prestávkou strelil Rakús kontaktný gól. Posledné slovo v prvom polčase mal kanonier Melník, ktorý upravil na 13-14. Po prestávke vyrovnal Pechy na 14-14, no Hlohovčanov opäť pribrzdila séria 4 presných striel. Aj s touto situáciou sa dokázali Dudašovi zverenci vysporiadať a v 42. minúte dotiahol opäť na kontakt Cvičela. S pribúdajúcimi minútami pribúdali aj vylúčenia a domáci nepúšťali Považanov do výraznejšieho náskoku. 10 minút pred koncom však zatrúbil do útoku Sloboda a hostia po ďalšej štvorgolovej šnúre viedli v 53. minúte 28-23. V nervóznom závere ešte dostal stopku domáci Mažar a Považania po víťazstve 31-28 vedú v sérii 2-0 a môžu rozhodnúť už v sobotu o zisku bronzových medailí. Najlepšími strelcami zápasu boli 7-gólový Lukáš Rakús s Mikolom Melníkom. Peter Jurák nastrieľal do hlohovskej siete 8 presných zásahov. Rovnako je na tom úradujúci majster Tatran Prešov vo finálovej sérii s Košicami. Po triumfe v prvom zápase si rozbehnutí Prešovčania poradili s Košičanmi aj v ich domovskom stánku v Trebišove, najmä vďaka výbornému úvodu, v ktorom za stavu 0-5 Hruščák otvoril domáci účet až na začiatku 6. minúty. V 11. skvelý schejbal vychytal zo sedmičky Rábeka a Liptákovci sa dvoma rýchlymi gólmi z brejkou dotiahli na kontakt. Hostia odpovedali trojgólovou šnúrou a v závere polčasu odskočili na 8. Domáci navyše pre zranenie prišli o jedného z kľúčových hráčov Matúša Hriňáka a do šatní odchádzali s mankom 11-19. V 39. minúte zvýšili Antlovci po presnom zásahu Santuša už na 10 gólov a bolo vymaľované. Doma napokon Košice prehrali ešte vyšším rozdielom ako v úvodnom súboji v Tatran Handball aréne. A po triumfe 33-19 si tak Tatran vybojoval majstrovský mečbal, ktorý môže využiť už v nedeľu. Najlepším kanonierom bol hosťujúci Tomáš Rečičár, autor 7 gólov. Košičanov potiahol štvorgólový Erik Ľoch. Prešov vedie v sérii hranej na 3 víťazstvá 2-0 a už koncom týždňa môže osláviť zisk 17. titulu majstra v ére samostatnosti, z toho 15. v rade. Tretí súboj je na programe v nedeľu o 10.30 v Prešove a tiež na obrazovkách RTVS v rámci projektu Nike Palubovka.